pri príležitosti z tého výročia vzniku Slovenského národného divadla, a teda aj profesionálneho divadla na Slovensku, chceme úprimne zaželať našim kolegom v Národnom divadle to, čo sa na Slovensku želá často a čo sa bohužiaľ na Slovensku neodpúšťa. Úspech. Želáme vám veľmi aj v tej ďalšej storočnici veľký národný úspech.